Mám pocit, že nás v škole nikto nepočúva. Prišli sme s nápadmi na aktivity a veci, ktoré by pomohli zlepšiť to, ako sa v škole máme. Ale nič z toho. Povedali sme to aj jednej učiteľke, ktorá je fajn, ale ona sama nemá medzi ostatnými slovo. Stretávame sa s tým, že čo chceme? Veď sme detská, máme chodiť do školy a byť ticho. Fakt mi to miestami pripomína toho študenta z právnickej a to, ako ich, ako ich nikto nepočúva, keď oni nich chcú normálne diskutovať. Veľmi, veľmi pekne ďakujeme za tento odkaz, ktorý si fakt, že asi ťa stala aj veľkú odvahu a cítime tam v tom, že ťa to hrozne štve, mm -hmm. to, čo sa tam deje, že naozaj máte ako, že asi super nápady a chcete niečo do tej školy priniesť a úprimne nás mrzí, že to vypočutie nemáte a toto sú presne tie typy tých odkazov, na ktoré, na ktoré tu chceme reagovať. Tak, uh, Nika, čo teda máme urobiť alebo ako by sme mohli pomôcť tomuto študentovi alebo študentke, ktorý má okolo seba ďalších nejakých spolužiakov, spolužiačky, majú nápady, vnímajú, že niečo tá škola potrebuje, potrebuje možno nejaký nový vibe, že tam sa chcú cítiť lepšie. Dokonca už nabrali aj tú odvahu a hovoria mm -hmm. o tom nejakej svojej učiteľke, ale majú pocit, že sa to proste odráža, že to nie je vypočuté a že sa vlastne cítia fakt niekedy v tom úplne osamelo. Tak za mňa je to fakt úžasné vidieť, že, že sa takto všetci stretli, aby, aby spoločne vymysleli to, ako sa môžu v tej škole mať lepšie. A rozhodne by ste na to mali mať právo, lebo také tie veci, ktoré pomáhajú nášmu duševnému zdraviu, pomáhajú aj tomu, aby sme sa v tej škole dokázali učiť. A ja možno tak rozmýšľam nad tým, že keď máte tú svoju školu, tak väčšinou na nejakej škole máte stále aj nejakú žiackú alebo študentskú radu ktorá sa má zaoberať tým, aby zozbierávala všetky tieto nápady, ako zlepšiť tú školu. A tie by mali potom smerovať teda k riaditeľovi školy, že ten riaditeľ je niekto, na koho sa môžete obrátiť. A ja verím tomu, že kto vám v tom môže pomôcť, sú možno aj rodičia, že vždy existuje nejaká rodičovská rada, ktorá má tiež právo nejakým spôsobom zasahovať do tej školy alebo podávať nejaké návrhy na to, ako, ako tú školu, ako ten proces vyučby vlastne zlepšiť. Hmm. Takže verím, že, že ten riaditeľ alebo tí rodičia sú super prvý krok. A ešte tak rozmýšľam, že v tomto sa vám asi rozhodne môže hodiť aj uh, pomoc CPP. Čiže centrum, centrum poradenstva a prevencie, tam sú vlastne uh, psychológovia, sociálni pracovníci a sú to vlastne zamestnanci štátu, ktorí sa starajú o to, aby na každej škole bola tá psychologická pomoc, aby tam bolo to bezpečné prostredie a aby tam bolo to príjemné prostredie. Čiže verím, že môžete teda napísať, zavolať alebo prísť aj tam. Takéto CPP je v každom meste, čiže mali by ste ho mať teda aj vo svojom meste a poskytuje teda to poradenstvo bezplatne pre každého študenta. Čiže verím, že aj tam sa môžete obratiť. Čiže vieš si predstaviť, že by oni ako študenti alebo teda, že môže sa to udeť, že oni ako študenti uh, môžu proste tam prísť a povedať, že, že trápi nás to, že, že v tej našej škole uh, nás nikto nepočúva a nechce možno nechce. počuť tie naše nápady a aktivity, ktoré tu spomínajú a že sa vlastne a že sa vlastne stretávajú s tým, že sú decka, ktoré majú chodiť do školy a byť ticho. Mm -hmm. a CPP je tu vlastne práve na to, aby vytvárala aj rôzne aktivity, ktoré pomáhajú napríklad v prevencii, mm -hmm. alebo ktoré pomáhajú zlepšovať to duševné zdravie na školách. Čiže rozhodne verím tomu, že, že oni sami, keď za nimi prídete, tak môžu potom podať podnet tej škole. Že čo, čo by bolo teda užitočné a mm -hmm. čo by ste mohli spolu vymyslieť. A... A čo keď uh, môže byť situácia, že napríklad uh, je pre niekoho ťažké ísť za riaditeľkou a povedať, že, že toto a toto sa deje, že, že máme takýto pocit, že sme nevypočutí a zároveň chceme, aby ste nás počúvali, lebo mm -hmm. s niečím prichádzame, tak ako ešte inak by to napríklad mohli by, byť odkomunikované tej riaditeľke? Mm -hmm. Rozhodne na tej škole je stále ten tým pomoci a to je teda výchovný poradca, to je teda aj školský psychológ, ktorý vám môže pomôcť v tom, ako komunikovať s tým riaditeľom a zároveň aj tá vaša učiteľka, ktorá je tak super a ktorá vám v tom pomáha, tak rozhodne verím tomu, že spolu, keď si sadnete, tak vymyslíte aj ten spôsob, ako to tomu riaditeľovi povedať. A keby to bolo ťažké tvárou v tvár, tak skúste možno, aby sa párenie aj učiteľke Učite. e-mail, že by ste chceli nejaké stretnutie. Mm -hmm. uh, a v kde by ste si chceli prebrať nejaké veci. OK, napadáte ešte k tomuto nejaká odpoveď? Napadá mi len to, že vám hrozne držím palce a ja som niečo také podobné na škole nemala a pre mňa je fakt úžasné vidieť, ako, ako sa tam fakt chcete mať dobre, ako vám jeden na druhom záleží. Takže dúfam, že, že budete mať možnosť všetky tie svoje nápady aj potom niekde realizovať. A keby to nešlo v tej škole, tak sú nejaké ďalšie možnosti? Um, ja keď nad tým tak premýšľam, tak rozhodne verím tomu, že že možno niekto, kto by vám mohol pomôcť, sú aj nejaké mladežnické organizácie alebo napríklad aj mesto. Že keď prídete s tými nápadmi, ktoré sú vlastne na podporu toho duševného zdravia napríklad, tak by ste sa mohli dohodnúť na tom, ako by sa to dalo v tom vašom meste spraviť mimo tej školy. A že nemusí to byť len téma duševného mm -hmm. zdravia, možno máte Áno. nápady na to, ako urobiť workoutové ihrisko na mm -hmm. škole alebo čokoľvek. A podporujeme vás v tom veľmi. Mm -hmm. Nezdávajte sa tých svojich plánov. Veľmi chceme, aby ste sa cítili vypočutí. Obrate sa takto, na nie, ako vám to Nika povedala, na niekoho, kto, kto bude reagovať na tie, na tie vaše, vaše žiadosti a prosby. Fakt vám v tom držíme palce.